aj keď sa Kristus narodil pred viac ako 2000 rokmi, môže sa narodiť i vo vašich srdciach. Možno Jozef s Máriou klopú i na vaše dvere. Nájdete u vás doma miesto pre tých, ktorí túžia po láske. Nech novonarodený Kristus naplní vaše srdcia radosťou a pokojom. Nech zmiznú z neho všetky bolesti, trápenia, zármutky a žiale. Nech vo vašich domovoch prebýva pokoj a láska. Toto všetko vám zo srdca želá folklórna skupina Krakovienka. A teraz si spolu s nami zaspívajte Tichú noc.